Po naštartovaní tohto tátoša si môžeme predstaviť aj jazdné režimy, ktoré sa nám tu budú zobrazovať. Prvý si dáme dynamický, kde sa nám sfarbilo do červená. Teraz máme pohodlný, sa nám zase sfarbilo. Máme eko a máme dážď a sneh. Môžeme pozrieť kameru. Máme 360 stupňovú, samozrejme 3D, kde môžeme takto si pomaly otáčať všetky strany toho auta. Čo sme tak chceli ešte? A teraz si poďme vyskúšať tohto 8-válca v 5-litrovom prevedení. Som zvedavý, ak ma zatlačí do sedačky, už sa na to teším. Teraz sme si to prepli do športového režimu, displej sa nám zafarbí do červená, čiže to nám značí to, že my si teraz ideme vyskúšať tento 8-válec v 5-litrovom prevedení, ktorý dosiahne rýchlosť z 0 na 100 za 4 sekundy a ja som zvedavý, či ma tak zatlačí do toho sedadla športovo. Tak ho vyskúšajme. No tak to je sila. Čujete ten zvuk? To nie, že vás zatláča do sedadla, ale vás dvíha zo sedadla. Tak je to 8-válec 5 liter, tak to človek očakáva od tohoto auta. A spotreba tohto auta je 13 litrov na 100 km, samozrejme s ľahkou nohou. Pri ktorom samozrejme, keď máme ťažkú nohu, tak ten apetít spotreby ide vyššie, ale priemerná spotreba je tých 13 litrov benzínu na 100 km.